Pani prezidentka aj pán premiér Heger dva týždne o tom vedeli a boli ticho. Pani prezidentka dva týždne vedela o tej Vlčanovej kauze a bola ticho. Čiže aj o tom sa dnes budeme rozprávať, rozprávať pani, s pani prezidentkou a budeme sa jej pýtať, že prečo dva týždne... Verejne, verejnosti nepovedala, že taká vec tu je a prečo verejne neprišli s tým s premiérom pred verejnosť a nepovedali, že takáto kauza tu je. A ten zásadný rozdiel medzi nami, oľano a Smerom, teraz niektorí sú v novej strane hlas premenovaný Smer, je ten, že my nebudeme sa tváriť, že všetko je v poriadku, aj keď sú to nomináti napríklad pána Hegera, ktorý bol s nami volano niekedy. My budeme kritizovať každého. Proste padni komu padni a keď niekto urobí takúto vec, musíť hrušky dole. U vás to bolo, pán Tomáš, tak, že vy ste chválili sa, vy ste hovorili, že všetko je super, korupcia neexistuje, skutok sa nestal a to je ten zásadný rozdiel.